Takže ľudia, dneska idem prvýkrát ochutnať fizzy drink a ideme si ho dať. Fy kokso. Uvoňajte. No, idem si to vyskúšať. Chutí to jak nejaká vanilka, ale ako docela dobre. Keby som to mal ohodnotiť 0 z 10, tak by som dala asi 6 alebo 5. Ale asi 6,5. Ale ináč doporučím.